zdraví, občany, občanky, soudruzi, soudružky. Právě se vracím na radu od prezidenta republiky. Dnes ráno jsem panu prezidentu republiky podal návrh na přijetí demise ministrů, kteří odstoupili 20. února tohoto roku. Je niekoľko minút pred 5. večer 25. februára 1948. Už niekoľko dní tu ho mrzne aj cez deň, občas sneží a fúka nepríjemný ľadový vietor. Zdá sa ale, že toto nevľúdne počasie neprekáže nikomu z viac ako 100-tisícového davu na Václavskom námestí v Prahe. Naopak, vzrušenie dosahuje vrchol, keď pred mikrofón predstupuje Klemen Gottwald. Nálada vybičovaná niekoľkohodinovým čakaním dosahuje bod varu. Je to zároveň vyvrcholenie 6 dní trvajúcej vládnej krízy. Madam, nikdy v dovtedajšej histórii Československého štátu nešlo o tak veľa. V podstate išlo o všetko. O to najcennejšie, čo človeka robí človekom. O slobodu a dôstojnosť. Žiaľ, ako sa ukázalo až neskôr, nie každý to chápal. Ale iste všetci tí na Václavskom námestí a ďalšie 100 000, možno milióny pri rozhlasových príjimačoch si svorne uvedomovali posudovosť tých chvíľ. Celé Československo vtedy doslova liklo na každom slove premiéra Gottwalda. Nesklamané. Celkom určite nie tí svojí. Hovorí politológ a publicista Svetoslav Maté. Hľadať príčiny februárových udalostí znamená predovšetkým analýzu novodobých českých a slovenských politických dejín, a to od Mnichovskej tragédie po 25. február 1948. Týchto 10 rokov je zároveň aj ich najpohnutejším a najhektickejším obdobím. Je to tragédia Beneša a ostatných demokratov, ktorá nespočíva v tom, že robili chyby, ale v tom, že sa nedokázali poučiť z tých predchádzajúcich. Je to tragédia jednej celej generácie politikov, ktorá chcela odčiniť Mníchov. Nemala od neho dostatočný odstup, čo výrazným spôsobom ovplyvnilo jej rozhodnutia, ktoré boli poznamenané neobjektívnosťou, a priorným prístupom, ba až nenávisťou. Soudr Gottwald již v letech emigrace v Moskvě zabýval se otázkou nového politického vedení, které dle jeho představy bude navazovat na národní odboj doma i za hranicemi, združující všechny sociální složky a politické směry, které se nesmířily s porobením naší země a vyjadřovali přání tou či onou měru bojovat za ním osvobození. Jak praví soudruh Gottwald ve svém článku o některých otázkách politického vedení našeho národního boje. V této národní frontě je vítán každý, kdo chce k tomu přispět bez ohledu na svou minulost. Nejde-li od vyloženého zrádce. Takto přesně po 10 rokoch od svojej inaugurácie 5. apríla 1955 spomína na inštitúciu zvanú Národný front premiér prvej povojnovej vlády Československa Zdeněk Fillinger. V skutočnosti išlo o front proti tým, ktorí do tejto inštitúcie neboli jednoducho vpustení. Práve z rozhodnutia tých,
ktorí tento front proti ním vytvorili, predovšetkým komunistov. Toto je fundamentálna príčina, prečo v povojnovom Československu iba s výhradami možno hovoriť o demokracii, hoci tá formálne na papieri existovala. Súdružky a súdruzi, táto myšlienka zbaviť náš ľud po slobozené republice vrstvy vykořistivícího finančního, průmyslového, agrárního velkokapitálu stala se jedním ze stěžejních bodů akčního programu nové vlády, který byl již v Mostě na společném jednání se všemi složkami Národní frontu připraven. A proto, když dnes 4. dubna v Košicích se ustavila první naše vláda, bylo prvním jejím slavnostním aktem přijetí tohoto programu Národní frontu. Jen se pak stal dějně významným a slavným pod názvem Košického vládního programu. Najväčšou chybou vtedajšej nekomunistickej politiky, predovšetkým tej českej, bol ale príklon k socializmu. Išlo o syntézu zásad politického liberalizmu a vybraných prvkov kolektivistického socializmu. Bola to akási v úvodzovkách povedané tretia cesta, postavená ako alternatíva voči ortodoxnému bolševizmu. Vychádzala z naivnej a samozrejme nereálnej predstavy, že by bolo možné dosiahnuť hlavné ciele socializmu a pritom nepotlačiť slobodu jednotlivca. V určitom zmysle sa teda vtedajší demokrati pohybovali v tom istom blúdnom kruhu ako reformní komunisti v roku 1968. Učíme sa s rokom smutným a slávnym, s rokom strašnej vojny, ale i triumfálneho víťazstva, ktorý nám vrátil olúpenú národnú a štátnu samostatnosť. Po revolučných potrasoch ideme vpred na ceste všeobecnej konzolidácie rozrušených pomerov. Dosavadné výsledky našej práce otvárajú nám sľubnú budúcnosť. Ide o to, aby sme všetci Slováci spolu s bratmi Čechmi i ďalej kráčali v duchu svornosti, vzájomnej úcty, aby sme mali plnú dôveru v seba, vo svoju demokraciu a v Československú republiku. Toto želanie predsedu Slovenskej národnej rady Jozefa Letricha z 1. januára 1946, hoci iba čiastočne, sa stalo realitou. V májových voľbách toho istého roku demokratické sily na Slovensku na čele s demokratickou stranou na hlavu porazili komunistov. Žiaľ, v Čechách, aj keď nie tak výrazne ako na Slovensku, tomu bolo presne naopak. V celej republike voľby vyhrali komunisti, čo im dávalo právo obsadiť post premiéra a silové rezorty. S prehrou na Slovensku sa nemienili zmieriť. Ako bolo sabotované u nás do vysokej miery ľudové súdnictvo, vyvodíme to u závery, že teraz sa bude súdiť trošku prísnejšie a bude sa súdiť troška rýchlejšie, ako sme to v poslednom roku videli. Po každej stránke, vážení priatelia, aby sme mohli na Slovensku ísť ďalej hospodársky a sociálne, aby sme mohli výstavbu sústavne robiť, je potrebné u nás dnes reakčné elementy cesty odstraniť. Tie reakčné elementy, ktoré do nášho pokojného života vnášajú chaos, vnášajú skandály, vnášajú bitky a politické vraždy. U nás je náš národ natoľko vyspelý a disciplinovaný a hnutie pracujúce už tak dneska zorganizované, že sa s nimi poriadok v najkračšej dobe urobí. Gustáv Husák hrozí ľudovými súdmi a Václav Kopecký zasa po rokoch spomína, ako zastrašovali na Slovensku Červenou armádou. A spomenul si súdzi dobře. Jak po voľbách, když v Slovensku začali ráno demonstrácie reakčí živu, dovolávajúci sa výsledku parlamentných voľb a tudíž zmeny složení zboru povierencov,
akorát po 5. hodině odpolední začala pokonovat sovětská vojska z Rakouska přes most, přes Dunaj, přes Bratislavu, přes Slovensko do Německa. A pokonovala Cíně. Takže reakce, která už se chystala, že bude moc výsledku bude použít nějakým rozvratným akcím, samozřejmě dostala strach, skrotla. A tady vidíme, jak sovětští sluzí dál, kde covidoucí nám zase pomohli. Neboli to iba plané reči. Komunisti začali ťaženie doslova na všetkých frontoch a všetkými prostriedkami. Predstaviteľ katolíckého krídla v demokratickej strane a spolutvorca tzv. Aprílovej dohody, doktor Ján Kempný, na to spomína. Čo sa mojej osoby týka, už 2 týždne po voľbách som cítil, ako sa spravodajský kruh okolo mňa a mojej minulosti zužuje. Mám kopie viacerých protokolov spísaných na štátnej bezpečnosti počas júla 1946 so Žingorom, s doktorom Stráňajom o tom, ako som sa choval počas povstania, či som neušiel z povstaleckého územia a na iné rôzne zločiny. Vyvrcholili to nasmerovaním agenta EŠTB na mňa, čo malo vykonštruovať moje domnelé spojenie s Ďurčanským. Dopadlo to nakoniec tak, že som už v novembri 1947 bol za mrežami, označili ma za hlavu z prisahanieckej skupiny a po februári som bol odsúdený na 6 rokov väzenia. Komunistami ovládaná štátna bezpečnosť umelo vykonštruovala protištátne sprisahanecké centrá, objavila sklady zbraní a dokonca zorganizovala aj atentát na ministrov vlády, ktorý nebol úspešný. Súčasne prebiehala kampaň proti povereníkom demokratickej strany a nastolila sa požiadavka rekonštrukcie zboru povereníkov. 30. októbra 1947 delegáti zjazdu závodných rád na Slovensku dokonca požadovali odstúpenie tohto orgánu. O deň neskôr doktor Husák a všetci komunistickí povereníci podali demisiu. Púč na Slovensku sa mohol začať. To bylo nebezpečná a 1947 tady vznikla znova krize. Tehle jsme poslali Klemu. Klema se měl na Slovensko 47. Pač jak známo, oni chtěli změnit poměr vnitřní složení ve zboru pověřenců. Klema jsem tehle jel. Ale jel jsem, já bych řekl, s velikou autoritou. S autoritou diktatury proletariátu. On tady zasáhl. Zasáhl tak, že se složení zboru pověřenců změnilo, ale nikoli o prospěch reakce, než náš prospěch. A to mělo zase veliký význam. Když si zrovna si představíte, že to bylo bezprostředně před únorem 48, no tak vidíte, jak tímto zásahem byly vytvářeny podmínky pro to, aby pak únorové vítězství bylo na Slovensku stejně slavné, jako bylo únorové vítězství v českých oblastech. Na základě rokovaní mezi Gottwaldom a vedením demokratické strany ztratili demokrati 3 povereníctva, ale zároveň se jim podarilo presadit, že v zbore povereníkov zostali iba zástupcovia politických strán. Nastalo akési status quo, ktoré narušil až február. Spomína Samuel Beluš, v tej dobe povereník informácií. Demokratická strana medzi tým časom urobila veľké ústupky ľudáckému krídlu, ktoré v strane má, že sa pomery zmenili, že verejnosť už nejde s nami, a že proste je nutné, aby zbor poverení bol vytvorený na nových základoch, bez ohledu na politické rozstvrdení podľa volie. Museli sme akceptovať to, že do zboru poverníkov prídu zástupci strany práce, že do zboru poverníkov prídu tiež zástupci tej strany, na ktorej požehnanie dali komunisti, to tá strana slobody však. No a pre nich sme museli uvoľniť 4 miesta.
odpovědi jsem byl já Kraštecký, který ztratil funkci pověření město prezidu zboru pověreníkom, potom Emil Vejm, který byl pověreníkom zdravotnictva, Kornel Filo, který byl pověreníkom, myslím, železnic a dopravy, železnice, ale dopravy, a já, který jsem mal informaci. Bylo by krásné, kdyby družba jenom z citových vztahů i jejich vnějších projevů, ta láska a vzájemnost, které dnes v Vánocích prosvítují ovzduší našich domovů, co nejvíce prosvítili i veškerý náš život v režimu. Vím dobře, že tento život nemůže být nějakou beránčí idylou, že celá naše doba na přelomu věku přímo určuje jeho dramatičnost a polemický, často až bojovný ráz dialogu. Ale přesto bych si přál, aby právě tam, kde se u nás probojovávají nové směry, nové myšlenky a koncepce a také ovšem tam, kde jsou obhajovány přednosti věcí vžitých, tradičních a prospěšných, byly zachovávány vždy a všude zvyklosti slušné hry, mravy slušných, objektivních a snášenlivých lidí. Z príhovoru prezidenta Beneša, ktorý mal na Vianoce 1947, cítiť obavy. Už začiatkom roku 1948 dostávali udalosti rýchly spád. Parlamentné voľby, ktoré sa mali uskutočniť v máji, sa stali zo strany komunistov ústredným bodom ich politiky. Nebolo totiž pochýb, že strácajú pozície. Rozhodli sa preto prejsť do útoku a uchopiť moc v republike ešte pred voľbami. Podstatné bolo, že k tomu dostali zelenú a prísľub pomoci z Moskvy. Boj o absolútnu moc v Československu mohol začať. Sa sústredili predovšetkým na dokončenie bolševizácie bezpečnostných zložiek. Všade boli odvolávaní vyšší policajní dôstojníci, nekomunisti. Nekomunistickí ministri presadili 13. februára na zasadnutí vlády zriadenie zvláštnej komisie, ktorá by prešetrila všetky tieto prípady. Zároveň tiež presadili, že komunistický minister vnútra Nosek je povinný anulovať odvolanie 8 nekomunistických divizných komisárov pražskej polície, a to do 24. februára. To, ako sa ukázalo, sa stalo kľúčovým faktorom naštartovania februárových udalostí. Komunisti ale neustúpili. Minister Nosek jednoducho na najbližšiu schôdzu vlády, ktorá sa konala 17. februára, neprišiel. Keď nekomunistickí ministri podmieňovali prerokovávanie ďalšieho programu splnením uznesenia z 13. februára, Gottwald jednoducho schôdzu ukončil. Demontáž demokracie sa mohla začať. Klement Gottwald, Staromestské námestie v Prahe, 21. februára. Občané! Občanky! Sestry a bratři, drozí přátelé, dovolte, abych vám jako předseda vlády podal za prvé stručnou zprávu o některých příčinách a o některém pozadí dnešní vládní krize, abych naznačil cestu jejímu překonání tak,
aby to bylo prospěch pro lidu, národu a republice. Mám je známo, že včera podali demisi ministři nastupující stranu národně socialistickou lidovou. Akým smerom sa bude uberať ďalší vývoj, bolo rozhodujúce, či Beneš demisiu ministrov príjme. V prípade, že by ju neprijal, vládu by stačilo iba doplniť, zdôrazňujem, doplniť o nových ministrov. Národní socialisti, lidovci a slovenskí demokrati mali v nej totiž menšinu. A práve toho sa chytil Gottwald, keď sa od začiatku úporne domáhal u Beneša, aby demisiu prijal. Ten ale kalkuloval s okamžitým vypísaním parlamentných volieb. Rozhodol sa, že demisiu nepríjme. Tak si pochopím, že vládní kríze sa nevyvoláva pro otcu přesazený nebo dosazený spolučených důstojníků. Nejbrž je skutečná písna, nekaliko hlubší, závažnější. A v čem je tato písna? Písna je v tom, že reakce chce zmažit veze provedení podobatelského programu nejnější vlády, zejména odpovědění lidově demoreště účan, zákon o národním pojištění, o nové pozemkové reformě, o daňových úlevách rolníkům a živnostníkům a tady další zákonů a opatření ve prospěch pracujícího lidu měst a venkova. Příčina je v tom, že reakce se rozdí skutečnou národní frontu, bratrský svazek dělníků, rolníků, živnostníků a inteligence. Odstupují vztah podle starého hesla zotročovatelů, rozděl a padl. Příčina je v tom, že reakce chce naši hlas uvést protiklad našimi slovanskými spojenci a zejména nejmocnějším z nich se sovětským svazem, když ten vybranit nezáleží. 21. február je treba považovat za kľúčový. Komunisti totiž preniesli celý spor tam, kde ho od začiatku chceli mať. Na ulicu. Všetky uvažované návrhy riešenia tohto sporu, či už Benešove, alebo demokratických politikov, sa tak stali bezpredmetnými. Úplne bezpredmetnými. Pod pláštikom očisty verejného života sa začal postupne presadzovať monopol moci komunistov. Gottwald už odteraz používal iba jediný argument. Vôľa ľudu. Požiadavkou nebolo prijať demisiu a nahradiť odstúpených ministrov, ktorí už, citujem, za žiadnu cenu nesmú do vlády, novými. Tých samozrejme navrhol Gottwald, a to prevažne z Kislingov, pochádzajúcich zo strán, ktoré podali demisiu. Príchode do Prahy po zasadení ústredného výboru zväzu skla a keramika odobrali sme sa do starého výstavišťa. Tam bolo pripravené 10 000 stoličiek. Z celej Československej republiky prišli súdruhovia, zástupcovia robotníkov na toto zhromaždenie. Prvý prišiel tam súdruh Antonín Zápotocký, predseda revolučného odborového hnutia. A zadným vchodom, čo mám v živej pamäti, prišiel potom súdruh Klement Gottwald ako vtedajší predseda vlády. A tým sa začalo všetko. V istom slova zmysle sa tým naozaj začalo všetko. Celoštátny zjazd závodných rád, ktorý sa uskutočnil v Prahe 22. februára,
spolu s jednohodinovým generálnym štrajkom 24. februára, ktorý bol vraj vyhlásený na podporu požiadaviek zjazdu, sa stal jedným z nástrojov hrubého nátlaku na prezidenta Beneša a predstaviteľov nekomunistických strán. Na zjazde vystúpil aj Antonín Zápotocký, predseda ústrednej rady odborov. Časté sabotáže, požáry, provalené špionážní aféry, vyklenectví, provokace, živá šeptaná propaganda i domnělé atentáty, to jsou všechno květy, které vyrůstají ze starého reakčního kapitalistického hnojiště. Jeho rozkladným hnilobným smradem jsou otráveni všichni ti, kteří s ním koketují a dávají možnost, aby staří političtí marodéři a stoupenci toho reakčního režimu odsouzeného v zániku utíkali se do některých politických stran a pod jejich patronací prováděli svoji rozkladnou činnost. Proto je nutno jednou provždy zúčtovat se všemi těmi, kdo rozklad a rozvrat rozsévají a působí. Ať zmizí v politickém propadlišti všichni ti, kteří sami uznali, že ve prospěch lidu vládnout nechtějí. Proto můžeme s plnou zodpovědností vytýčit požadavek dalšího znárodňování. Jeho protějšok na Slovensku, soudruh Zubka, na tom istom zjazdě. Při řešení slovenské krize koncem minulého roku postupovali českí pracující solidárně so slovenským hlubokým ľudom. Tak, ako jsme jednotně zvíťazili v minulosti, jednotně zvíťazíme aj teraz. Priatelia, ubezpečujem vás, že slovenský pracující ľud disciplinované, pohotové a mohutne nastúpi, aby splnil uznesenie zjazdu. Komunisti začali zakladať tzv. Akčné výbory, a to predovšetkým na ministerstvách, povereníctvách, centrálnych úradoch, médiách a závodoch. A ja chcem povedať viac o zrode našej jednotky ľudovej milície. Jej význam pri Apolku sme dobre chápali. Išlo nám predovšetkým o moment prekvapenia, lebo prívrženci demokratickej strany, ktorí sa grupovali najmä medzi vedúcimi pracovníkmi a úradníkmi si ešte aj cez februárove udalosti vykračovali po závode ako pávy a tvárili sa, ako by oni v tomto stretnutí vyhrávali. Ovšem, prešli sme im cez rozum. Zbrane sme dostali tajne v noci na Slovenskej odborovej rade, vydával nám ich ešte vtedy súdruhu Sobč. V noci sme obsadili závod, jednotlivé objekty a keď ráno prišli demokratíci, vyvalovali už len oči. Tých najráčnejších sme už ani dnu nevpustili. A ten, kto sa nebodaj chcel brániť tomuto bezpráviu, nemal jednoducho šancu. My sme predtým s Kvetkom mali veľmi zlé skúsenosti. Povereníkom Kvetkom som sa dostal práve pri jednání o zvyšování platov, které on navrhol, do konfliktu, že jsme se skoro pobili a išiel na mě volat policiu. Samozřejmě já už jsem se nedal, byl jsem silnější jak on a vytrhol jsem mu telefon z ruky. Můj kolega zo závodnej rady mi pritom ma odťahoval, aby mu jednu nevrazil a vytrhol mi celý rukáv. Takže som vybehol potrhnutým rukávom z miestnosti. Kvetko zavolal bezpečnosť, ale bezpečnosť odmietla, nakoľko sa nič nestalo, však som mu nevrazil a dodnes to ľutujem, lebo bol by si to zaslúžil.
stále bolo viac zrejmé, že komunisti preberajú iniciatívu na všetkých frontoch. Nekomunistické strany boli, a to aj vlastnou vinou, stále viac stavané do úlohy štatistov a prakticky sa nezmohli na žiadny odpor. Naopak vedenie komunistickej strany úplne dostalo pod svoju kontrolu aj Zbor národnej bezpečnosti. Tak mne boli ukladané i úlohy nielen služobné zo strany mojich veliteľov, ale boli mi úlohy ukladané konkrétne i zo strany funkcionárov oblastného výboru a okresného výboru strany. Takže bezpečnosť sama o sebe nestačila. Komunistický minister informácií Václav Kopecký dokázal paralizovať všetky nekomunistické noviny a tlačiarne a, čo bolo rozhodujúce, dostal pod svoju kontrolu aj rozhlas. Keď došlo k demisii 20. februára, zavolal nás súdruh Husák na zbor poverejníkov, kde nám dal jasné pokyny, aby sme okamžite urobili opatrenia a zabezpečili vysielanie manifestácie zo staromestského námestia a taktiež večernú manifestáciu v sredu. Túto reportáž reportoval súdruh Číš, dokončil ju Imre Jenča, nakoľko nám na tom záležalo, aby súdruh Číš otestoval ich hneď do Prahy a reportoval druhý deň reportáž zo zjazdu závodných rád. Vo vnútri podniku sme urobili opatrenia, rozdelili súdruhov na jednotlivé skupiny. Jedna zabezpečovala program, ktorá pozostávala zo súdruhov Rajman, Kováč, Sarvaš, Číš a Štítnický. Vzhľadom na to ale, že rozhlas vysielal správy zo spravodajskej agentúry Slovenska, a to, tá bola výlučne v rukách demokratov, preto sme poslali súdruha Štítnického, aby zabezpečoval nielen toto spravodajstvo, ale celý chod spravodajskej agentúry v duchu vládneho programu. Od tohto momentu moc v rozhlase mala v rukách stranická organizácia, riadila nielen programovú časť, ale zabezpečovala technickú a organizačnú. Komunisti išli ešte ďalej. Rozhodli sa vytvoriť svoje vlastné ozbrojené zložky ľudové milície. Vedenie KSČ o tom rozhodlo už 17. februára, slovenskí komunisti 21. februára. Hovorí Jozef Pavel, v tom čase veliteľ ľudových milícií. Je proste vidieť, že reakcia pripravuje ozbrojenú strážku. No a bylo pochopiteľne potreba na to odpovedieť. Je třeba vědět, že komunistická strana měla předsedu vlády, ministra vnitra, který zodpovídal konečně za pořádek. A kdyby se bylo něco stalo, velmi těžko by byli nesli za to zodpovědnost. No proto bylo rozhodnuto, že jako odpověď na tyto pokusy vyzbrojí dělníky. Proto se sešel v neděli 22. Minula se sešla organizační komise předsednictva strany, která projednala situaci, konstatovala, že skutečně je dost závažných faktů o tom, že reakce připravuje ozbrojené násilí a bylo rozhodnuto, že bude vyzbrojeno kolem 10 000 dělníků v Praze. To měl být první sled milice a v případě potřeby potom by se byli vyzbrojovali další dělníci. A keď se nás Jozef Pavel snaží přesvědčit, že jeho milície mali zasahovat proti bojůvkám reakcie, faktom zostává, že táto ozbrojená pesť robotnické triedy byla namírená proti každému, kdo by se čo i len pokúsil zmariť zámery komunistov.
A jaké by to byli samotní robotníci? No, já jsem byl na schůzi té komise jmenován velitelem hlavního štábu a byl mi uložen, abych ustavil hlavní štáb, abych připravil plán organizace milice, abych připravil operační plány milice pro případ nutnosti. No to se stalo ještě ten večer. Návrh, tak jak jsem ho předložil, byl schválen a bylo přikročeno k organizaci milicí na závodě. Pokud šlo o zbraně, ty nám poslali brnější, ano, ze zbrojovky, ty přivezli ráno 21. února do Prahy. No, je třeba vědět, že vyzbrojení milice a vlastně zdůraznit mělo preventivní ráz. Bylo vyvoláno nutností. Strana neuvažovala o tom, tedy vedení strany, abych se přesně vyjádřil, neuvažovalo o tom vyzbrojovat dělníky. Ale, jak jsem už řekl, bylo tady nebezpečí, že může dojít k zoufalým akcím, reakce a zbytečným ztrátám. Proto taky se zbraně nevydali. Ty zbraně zůstaly ve středisku, kde byly uloženy, žele, vyčistěny, dány na nákladní auta podle počtu milicí v různých odborech, tedy obvodech Prahy, a čekalo se, jestli vůbec bude třeba tyto zbraně vydat. Až pořád ještě se počítalo s tím, že si to rozmyslí, že si uvědomí, že by mohli dostat zdrcující odpověď. Ale jak je vidět, že potom později, že šli prostě na hazard, že ztratili úplně, bych řekl, soudnost. Že šli na zoufalé akce. No a proto 25. února byl konečně dán pokyn vyzbrojení milice. Každému muselo byť jasné, že 25. februára už mali komunisti moc pevne v rukách. Ďalšie pokusy o rokovanie by boli iba oživovaním mŕtvoly Národného frontu. Čakalo sa už iba na formálny podpis prezidenta Beneša, ktorý by dal aspoň aký taký punc zdanlivej legality bolševického puču. Pán prezident nakoniec podpísal. Jak propouštěcí, tak i jmenovací jsou panem prezidentem podepsány a za chvíli budou mnou kontrasignovány. Podle této rekonstrukce bude se vláda skládat z následujících členů. Klement Gottwald, předseda vlády. Milan Široký, náměstek předsedy vlády. Bohumil Laušman, náměstek předsedy vlády. Antonín Zápotocký, náměstek vlády. Jan Masaryk, ministr zahraničních věcí. Armádní generál Svoboda, ministr národní obrany. Prezident podpísal. Konečne, v ten deň už nezáležalo na jeho podpise. Zahraničná orientácia na Sovietský zväz, ktorú v posledných rokoch jednoznačne podporoval, mu ani inú možnosť nedala. Pán prezident, ktorému rozhodol
rozhodování o tomto návrhu nepřišlo lehko. Jak vidno už z toho, že to trvalo dosti dlouhou dobu, než věc uvážil a rozvážil. Že pan prezident přes to všechno však nakonec uznal nutnost a nezbytnost takového opatření a hlavně proto to uznal, poněvadž viděl, že je to vzání vůle a hlas lidu. Beneš podpísal a dal tak definitivnú bodku za celou jednou epochou československého štátu. Iste rozporuplnou, ale predsa len v medziach možnosti tej doby demokratickou. To, čo nasledovalo, bola už iba cesta k lepším zajtračkom. Nádvoří Prahy zalila mohutná vlna jásajícího, nadšeného a šťastného lidu. Prezident republiky Klement Gottwald vyšel na hradní balkón pozdravit se se svým lidem. Bouře nadšení vítá moudrého lodivoda, který obezřetně, pevně a bezpečně vede loď československého lidově demokratického státu do krásných a šťastných zítřků socializmu. Z hradního balkónu zazněla poprvé moudrá a rozvážná slova nového prezidenta republiky Klementa Gottwalda. Dnes, po slavném historickém únoru a po nejméně slavných a historických volbách 30. května, jsou u nás v skutku všechny předpoklady pro to, aby vůle lidu byla v této zemi nejvyšším zákonem. A aký osud v onom socialistickom raji čakal na nekomunistických politikov? Ak sa stali kyslingami, čakali ich najprv korytá a neskôr vyradenie z politického života, do niektorých aj väzenie. Tých ostatných bolševickej mučiarne, uránové bane i šibenice. V lepšom prípade exil. Ja som na stoličke cítil, vrtěl jsem sám, budu mi to všecko, taky to všecko jsme věděli, všecko víme. Ale když to zbadal, že jsem taky neposedný na té stoličky a jsem mi zpýtal, tak to, čo si taky nervodní, čo? Mám predseda, to, co hovoríš, to je všecko v poriadku. Ale hlavně je debatovat o tom, čo robiť, nie čo bolo, čo robiť. Ale ty, to co chceš robiť? Ujsť. Ticho. Když potom v této situaci chceš odjít? Čo skoro mě se všetci rodišli, já tak dva týdne nete vyšel sám. Skončil sa týčer o komunistickom prevrate vo februári roku 1948 v Československu, ktorý jeho autor Marek Kalistý nazval Pán prezident podpísal. V režii Roberta Hurňáka účinkovali Darina Vašíčková a Vladimír Minarovič.
Zvuková a technická spolupráca Ivan Budko a Robert Kajdoš. Hudbu vybral Oldo Fiala. Reláciu redakčne pripravil Jan Bábik.